Opakovanie číslo 5. Úvod. Teraz začíname ďalšie opakovanie. Tentokrát sme pripravení venovať mu viac úsilia a času. Uvedomujeme si, že sa pripravujeme na ďalšiu fázu pochopenia tohto kurzu. Chceme tento krok doviesť až do konca, aby sme mohli znovu pokračovať istejšie, úprimnejšie a s hlbšou vierou. Naše kroky neboli pevné a naše pochybnosti spôsobili, že po ceste vytýčenej týmto kurzom kráčame neisto a pomaly. Tak sa však poponáhľajme, lebo sa približuje k väčšej istote, pevnejšiemu účelu a istejšiemu cieľu. Upevni naše kroky, Otče, utíš naše pochybnosti, upokoj naše sväté mysle a prehovor k nám. Nemáme slov, ktoré by sme ti dali. Chceme iba načúvať tvojmu slovu a učiniť ho svojim. Veď naše cvičenie tak, ako vedie otec dieťa po ceste, ktoré dieťa nerozumie. Napriek tomu ho nasleduje a je si isté, že je v bezpečí, lebo ho vedie jeho otec. Tak prinášame naše cvičenie tebe. Ak zakopneme, ty nás pozdvihneš. Ak zabudneme, počítame s tým, že nám i určite pripomenieš. Keď zabludíme, nezabudneš nás zavolať náspäť. Urýchli teraz naše kroky, aby sme k tebe mohli ísť istejšie a rýchlejšie. Prijmame tvoje slovo, ktoré si nám ponúkol, aby si usmieril naše cvičenie, keď opakujeme myšlienky, ktoré si nám dal. Toto je myšlienka, ktorá by mala predchádzať tie, ktoré opakujeme. Každá z myšlienok, ktoré opakujeme, iba objasňuje niektorý z jej aspektov alebo napomáha tomu, aby mala väčší zmysel, bola viac osobná, pravdivejšia a aby ti viac priblížila sväté ja, ktoré zdieľame a ktoré sa teraz pripravujeme znovu poznať. Boh je iba láska a preto som láska i ja. Jedine toto ja pozná lásku. Jedine toto ja je úplne dôsledné vo svojich myšlienkach. Spozná svojho stvoriteľa, rozumie samo sebe, je dokonalé vo svojom poznaní a vo svojej láske a nikdy nemení stav stáleho zjednotenia so svojim otcom a so sebou samým. A práve toto nás čaká, aby sa s nami na konci našej cesty stretlo. Každý krok, ktorý učíme, nás privedie trochu bližšie. Naše opakovanie nesmierne skráti čas. Ak budeme mať na mysli, že to je stále našim cieľom a že cvičením sa tomuto cieľu približujeme. Pozdvihnime svoje srdce z prachu k životu a spomeňme si, že nám toto pozdvihnutie bolo prisľúbené a že tento kurz bol napísaný, aby nám otvoril cestu svetla a krok za krokom nás učil, ako sa vrátiť k večnému ja, ktoré sme považovali za stratené. Idem s tebou touto cestou. Na chvíľu zdieľam svoje pochybnosti a obavy, aby si mohol prísť ku mne, lebo ja poznám cestu, pomocou ktorej všetky obavy a pochybnosti prekonáš. Ideme spolu. Musím chápať neistotu a bolesť, hoci viem, že nemajú zmysel. Spasiteľ však musí zostať s tými, ktorých učí vidieť, čo vidia oni, ale stále si vo svojej mysli uchovávať cestu, ktorá ho priviedla von
a ktorá ťa teraz povedie von s ním. Syn Boží zostane ukrižovaný, kým nepôjdeš po ceste so mnou. Vždy, keď odvediem brata bezpečne na miesto, na ktorom cesta končí a je zabudnutá, prichádza znova moje vzkriesenie. Vždy, keď brat pochopí, že existuje cesta z utrpenia a bolesti, som obnovený. Vždy, keď sa bratová mysel obráti ku svetlu, vo svojom vnútri a hľadá ma, znova sa narodím. Na nikoho som nezabudol. Pomôž mi teraz, aby som ťa odviedol späť tam, kde cesta začala, aby si sa so mnou rozhodol ešte raz. Vysloboď ma tým, že budeš znova precvičovať myšlienky, ktoré som ti priniesol od Ducha Svätého, ktorý vidí tvoju naliehavú potrebu a pozná odpoveď, ktorú mu dal Boh. Spoločne si tieto myšlienky zopakujeme. Spoločne im budeme venovať svoj čas a úsilie. Spoločne ich budeme učiť svojich bratov. Vôľou Božou nie je, aby nebo bolo neúplné. Nebo na teba čaká rovnako ako ja. Bez teba, keďže si mojou súčasťou, som neúplný. Až budem úplný, pôjdeme spoločne do nášho dávneho domova, pripraveného pre nás pred počiatkom času a časom nezmeneného, nepoškvrneného a bezpečného, takého, akým bude i vo chvíli, keď čas nakoniec pominie. Nech je teda toto opakovanie tvojim dárom pre mňa, hovorí Ježiš. Potrebujem len, aby si počul moje slová a predal ich svetu. Ty si môj hlas, moje oči, moje nohy a ruky, skrz ktoré spasím svet. Ja, z ktorého k tebe volám, je iba tvoje ja. K ja ideme spolu. Vezmi bratov ruku, lebo po tejto ceste nejdeme sami. V ňom idem ja s tebou a ty so mňou. Je vôľou nášho Otca, aby jeho syn bol v jednote s ním. Ako by teda to, čo žijeme, mohlo nebyť v jednote s tebou? Nech sa toto opakovanie stane časom, kedy zdieľame skúsenosti, ktoré sú pre teba nové, hoci sú staré ako čas, ešte staršie. Buď osvietené meno tvoje, tvoja sláva buď navždy nepoškvrnená, tvoja úplnosť buď teraz dovršená, ako stanovil Boh. Ty si jeho syn, aj dcéra, ktorý sám v sebe dovršuje jeho rozšírenie. Precvičujeme len dávno pravdu, ktorú sme poznali predtým, než si ilúzie zdánlivo začali robiť nároky na svet. Pripomíname svetu, že je oslobodený od všetkých ilúzií vždy, keď povieme Boh je iba láska a preto som láska i ja. Týmito slovami začneme každý deň nášho opakovania. Týmito slovami začneme a skončíme každé predcvičovanie. S touto myšlienkou spíme, aby sme sa s tými istými slovami na perách znovu prebudili a uvítali ďalší deň. Touto myšlienkou obklopíme každú z myšlienok, ktorú opakujeme a ktoré používame k tomu, aby sme mali túto myšlienku stále na mysli a po celý deň si ju udržiavali v pamäti. Až ukončíme opakovanie, budeme si vedomí, že slová, ktoré hovoríme, sú pravdivé. Napriek tomu sú však slová iba pomocníkmi a mali by sa používať len na začiatku a na konci každého cvičenia
a jedine k tomu, aby podľa potreby povolávali mysel k jej účelu. To, čo vkladáme vieru, je skúsenosť, ktorá vychádza z praxe, nie prostriedky, ktoré používame. Čakáme na skúsenosť a uvedomujeme si, že iba ona prinesie presvedčenie. Používame slová a pokúšame sa ísť znovu a znovu za ne, k ich zmyslu, ktorý je ďaleko za ich zvukom. Ako sa približujeme k zdroju tohto zmyslu, zvuk slábne a mizne a práve tu nájdeme odpočinok. Koniec inštrukcií k opakovaniu lekcií kurzu zázrakov.